Základňa pripravená, odobrená. Pripravíme si aj časomieru, borci už sú na štartovacej čiare a Kyselica ide do svojho záverečného ligového pokusu. Bola by to krásna bodka, keď by im to vyšlo podľa ich predstav. Kôž nádherný, ako sme zvyknutí, ale rozhodla, že veľmi dlho na základni. Tak teraz to nevíde, pretože Rudari si museli... Šiters bol na pravej strane 17.53 a výsledok, ktorý budeme zapisovať 17.92, to bola Kyselica.